Na budúci rok? Ďakujeme, že používate Fotomy. Za málo. Ďakujem vám za váš čas. Pripomínam, že pokrývka hlavy nie je povolená. Hneď to bude. Pripomínam, že pokrývka hlavy nie je povolená. Umiestnite tvár tak, aby bola v červenom kruhu. Červený kruh. Fotografia o 3, 2, 1... Pripravte sa. Vitajte. Na nové Paddingtonovo dobrodružstvo. Už čoskoro iba v kinách.